Pavol Dobšinský, chorý kráľ. Čítaj, Vaneli. Za horami, za dolami, za červeným morom býval jeden kráľ. Mal veľkú krajinu, silu bohatstva aj tri pekné céry. Nič ho však netešilo, lebo už dlhé roky chorľavel. Volali k nemu kadiakých lekárov, ale ani jeden nenašiel ten pravý liek. A tak chorý kráľ ani nežil, ani neumieral. V utrpení sa raz kráľovi prísnilo, že prišiel k nemu jeden starý, staročičký človečik a povedal mu. Nezomrieš a budeš trpieť, kým dakto nevylezie na čerešňu v tvojom dvore a nezhodí ti z nej čerešne. Len keď ich zješ, pokojne umrieš. Ako sa kráľ prebral zo sna, Hneď dal vyhlásiť po celej krajine i po okolitých zemiach, že k tomu z toho stromu v kráľovskom dvore zhodí čerešne. Ten si môže z kráľovských dcer vybrať ktorúkoľvek za ženu a dostane k nej ešte celé kráľovstvo. Len čo sa tento chýr rozletel, už sa hrnuli zo všetkých strán kráľovskí synčekovia, kniežatá a páni aby si vyslúžili veľké kráľovstvo a jednu z pekných dcer. Boli hody a veselá hudba vyhrávala, aby šuhají dostali lepšiu chuť. Ale ani jeden nemohol výjsť na tú čerešňu. Len čo sa vydriapal sotva na pár siach hore, spadol a dolámal sa. Lebo tá čerešňa bola vysoká do neba, bez konárika, hladká ako sklo. Už sa mnoho kráľovských synčekov, kniežat a pekných šuhajov pobilo a kráľ sa len trápil. Už sa aj z okolitých krajín temer všetci princovia, grófy a rytieri pomárnili, ale on len ležal. V tých časoch pásaval jeden mladý šuhaj ovce pod zeleným hájom. Tu pribehne vlk a schytí mu ovcu. Na druhý deň druhú, a takto šlo do siedmeho razu. Milý Janko sa bal ukázať pred gazdom, vzal valášku a cedidlo a poď. Pobral sa svetom, až prišiel do krajiny chorého kráľa. Tu práve zase na všetky strany vytrubovali, že kto vyjde na čerešňu v kráľovskom dvore a zhodí z nej chorému kráľovi čerešne, dostane princeznú, celé kráľovstvo a bude kráľom. Ako to náš Šuhaj počul, nerozmýšľal dlho, ale hybaj, zobral sa do mesta rovno k samému kráľovi. Veď uvidím, či sa vyškriabem, či nie, hovoril si. Smelo vystúpi pred chorého kráľa, čo už bol len kosť a koža, pokloní sa a povie. Najjasnejší kráľ, ja pôjdem na tú čerešňu. Ach, dieťa moje, daj si pokoj, Dosť ich tam už probovalo výjsť a nemohli. Kráľ ho nechcel ani vypočuť a poslal ho preč. Smutný Janko sa poobzeral po meste, no potom sa zasa pobral ku kráľovi. Môj najjasnejší kráľ, ja veru pôjdem na tú čerešňu, len ma vypuste, veď čo tam po mne, hoď aj spadnem a zabijem sa, nebude veľká škoda. Kráľ mu povie. Ale, syn môj, veď mi je už ľúto toľkých životov, čo zapomárnili. pomárnili. Nedávaj sa na to, lebo ťa len smrť čaká. Choď ty radšej domov. Janko odišiel s ťažkým srdcom a chodil zamyslený hore dolu mestom. Tá čerešňa mu neschádzala z umu. Eh, povedá si, pôjdem ja ešte raz k tomu kráľovi. Ak ma pustí dobre, ak ma nepustí jeho vec, nechže sa tam trápi. Znovu sa postavil pred kráľa. Pán kráľ, pekne vás prosím, nebuďte že taký, nie. Dovolte mi vyliezť na tú čerešňu. A zda vás vyslobodím z tej ťažkej nevole a ja veľa nežiadam. Kráľ pokrútil hlavou ale zišlo mu na um. Kto vie, či mi samo nebo neposiela práve tohto junáka? No už choď, že len, zvolil kráľ. Choď, keď máš takú veľkú vôľu, ale najprv mi povedz, čo budeš odo mňa žiadať. Nežiadam nič, povie naradovaný Janko. Len mi dajte tri páry šiat a tri pecne chleba, aby som mal čo jesť, kým sa dostanem hore. Kráľ mu to rozkázal dať a Janko sa pobral pod čerešňu. Stojí pod ňou, obzerá si ju zo všetkých strán a napokon rečie. Nože, valaštička moja, poďme hore. Zatiaľ do hladkej čerešne a začal sa hore driapať. Tak si zatínal vyššie a vyššie a za každým sa pomikoval nahor. Keď sa zvečerilo, dobre zatiaľ valaštičku, sadol si na ňu a prenocoval. Ale ráno sa zase ďalej škriabal. Pod čerešňou stála vodne v noci stráž, či skoro padne na zem, ale Janko veru nepadol. Keď sa už jeden mesiac minul, zletel čosi dolu. Dodriapané ako handra sa má krú. Boli to prvé šaty z Janka. Stráž ich schytí a beží ukázať kráľovi. Kráľ sa zaradoval, že sa už azda nebude dlho trápiť. O mesiac letelo zaseda čo také dolu. Boli to druhé šaty z Janka. Všetci sa nazdali, no teraz už spadnú aj čerešne. Prešiel však tretí mesiac a Janko zhodil iba tretí oblek. A vtedy už bol blízko koruny. Tu si trochu vydýchol a v ostatných podriapaných šatách, po psote, po biede, dostal sa až do vrchovca. A myslíte, že hneď hodil dole čerešne? Oj, na tie si musí kráľ ešte chvíľu počkať. Náš Janko sa ocitol v druhom svete pred veľkým utešeným palácom. Prišiel k zlatej bráne a cez zlatú bránu na široký dvor. Na dvore sa prechodila pekná Anička, a to bola pani v tom paláci. Len čo ju Janko zazrel, hneď zabudol na čerešne a dostal chuť prihlásiť sa do služby u tej peknej pani. Či by ste ma, pani moja, nevzali do služby? Prečo nie? Odpovie ona. Práve dobre, že si prišiel. Budeš drevo nosiť, zametať a upratovať. Ale u mňa nesmieš chodiť taký oškobaný. Poď, najskôr sa musíš preobliecť. A dala mu druhé šaty. Prvé dni mal Janko dosť len pozerať a prezerať, čo je to, ako je to tam, až prišla nedeľa. Pani Anička sa popoludní pekne obliekla a nechala ho o samote. Janko nanosil dreva, poupratoval a potom sa motkal po dvore. Pod bránou zrazu zazrel stáť troch tátošov. Jeden bol olovený, druhý strieborný a tretí zlatý. Ako si ich prezeral, obzeral, povie mu ten olovený. Nuž čože ty leňoch, doma sedíš, prečo si nešiel s paňou? Ach, akože pôjdem taký uváľaný, veď nemám sviatočné šaty. Staň si ku mne, pôjdeš so mnou ale zapamätaj si, čo ti poviem a tak aj urob. Keď prídeš medzi panstvo, krúca okolo panej. Ale ako dohrá hudba, ber sa von, aby ťa pani nezadržala, lebo bude chcieť ísť s tebou. Janko si stal k tátošovi. Tátoš sa striasol a hneď bol i Janko ako blízk, len sa tak obaja gotali. Teraz si na mňa sadni, pôjdeme medzi pánov ale že nezabudni, čo som ti prikázal, povedal mu tátoš. Janko sadol na tátoša a ten letel ako vták do nádhernej záhrady, kde sa panstvo zabávalo. Janko sa hneď začal krútiť okolo svojej panej. Anička sa zapálila ako rúža a myslela si, kto len môže byť ten švárny mládinec. Ale sotva hudba dohrala, Janko sa jej poklonil vybehol zo záhrady, sadol na tátoša a letel domov. A bol zas v kuchyni. Pani sa vrátila veľmi smutná a chodila zamyslená po paláci. Janko sa jej spýtal, čo jej chýba. Choď ty, pecúch, nič mi nespomôžeš. Odbila ho, ani sa na ňo neobzrela. Prišla druhá nedela, pani sa znova vychystala a keď odišla, Náš Janko bežal pod bránu k tátošom. Tu mu povie ten strieborný tátošík. Aha, Leňoch, prečo sedíš doma? Ach, kam pôjdem taký uváľaný, odpovedal Janko. Staň si ku mne, povie na to strieborný tátoš. Pôjdeš so mnou, ale daj si pozor, aby ťa pani nelapila. Ako dohrajú, poberaj sa von. Janko si stal k tátošovi, Tátož sa striasol a Šuhaj bol celý v striebre oblečený. Sadol na tátoša a letel do záhrady ako vták. Pobral sa rovno k panej a vyzval ju do tanca. Anička sa zapálila, srdiečko jej trepotalo, rada by toho mládenca dostať. Ale Janko v tanci mlčal a sotva hudba dohrala, poklonil sa jej, vybehol zo záhrady sadol na tátoša a letel domov. Zasa bol v kuchyni. Pani prišla domov smutnejšia ako predošlú nedelu a Janko znova milo okolo nej. Ale moja drahá pani, čože vám je, že ste zase taká smutná? Choď ty, pecúch, ty mi nepomôžeš. Odbila ho, ani sa na ňo neobzrela. Na tretiu nedelu pani zasa odišla zo zámu. Teraz si však zaumienila, že musí vyzvedieť, kto je, čo je, skadie je ten pekný mládenec. Jankovi bol dlhý čas, šiel pod bránu k tátošom. Prečo za zlen doma sedíš? Prihovoril sa mu zlatý tátoš. Prečo nejdeš za svojou paňou, ale sa tu takto povaľuješ? Ach, veď by som rád šiel, ale akože pôjdem taký uváľaný. Nemám ani sviatočné šaty, odpovedal Janko. Staň si ku mne, povie na to tátoš. Pôjdeš so mnou, ale že daj pozor, aby ťa pani nezadržala. Keď ťa vezme pod pazuchu, vyšmikni sa jej a poberaj sa preč. Janko si stal k tátošovi, tátoš sa striasol a šuhaj bol celý v zlate oblečený, len sa tak likotal sadol na tátoša a letel ako vták do záhrady. Tu ho Anička chytila pevne pod pazuchu, aby jej neušiel. Ale ako hudba dohrala, vyšmykol sa jej, uklonil sa, vyšiel zo záhrady, sadol na tátoša, letel domov a bol zasa v kuchyni. Pani sa vrátila domov bledá, oči smutné, vyplakané. A Janko zas okolo nej. Moja dobrá pekná pani, veď mi už povedzte, čo sa vám stalo. Choď, ty pecúch, čo sa máš toľko spýtovať? Keby si bol taký pekný ako ten mládinec, ktorý po tri nedele so mnou tancoval. Ach, akože nemám plakať, keď som ho už asi navždy stratila. Ja by som vám vedel povedať, kto to bol, reče so smiechom Janko. Ej, čo by si ty pecúch vedel? ako si na svete takého mládenca si nevidel. Natoľko sa dohadovali, až napokon vyšiel Janko s farbou. No veru, veď som to bol ja. A hneď vyrozprával, ako za ňou chodil do záhrady. Aničke nebolo viac treba, natešená podala Jankovi ruku a milo povedala. Keď je tak, ja som tvoja a ty si môj. Tu máš kľúče od paláca, odteraz si jeho pánom. Janko bol rád, že dostal peknú Aničku. Prechádzal sa zo svetlice do svetlice ako pán a čo tam videl, všetko bolo jeho. Ako sa tak v jedno ráno po paláci prechodí, prišiel k akýmsi zatvoreným dverám. Nevedel si vyložiť, prečo mu jeho Anička o tejto izby nedala kľúč. Na nič sa jej nepýtal, hoci ju videl, ako tam za vše chodí. Raz odišla Anička do záhrady a zabudla na stole kľúč od tej izby. Janko s radosťou pochytí kľúč a bežal otvoriť izbu. Ako sa však predesil, keď tam videl draka, uviazaného na reťazi. Drak naň ho zavolal. Janko, dajže mi vody, veľmi som smedný. Kdeže by sa tu voda vzala, ty potvora, povedal Janko ale vína ti dám, chceš. Ach, daj, daj, zareval drak. Janko mu donesie kanvu vína, drak ho vypije a vraví. No dobre, máš u mňa jeden život. Daj mi ešte za druhú. I tu mu donesie, drak vypije a povie. Máš u mňa i druhý život. Daj mi ešte za tretiu. Ako drak vypil tretiu kanvu vína, jedným škbnutím roztrhal reťaze a zavolal. Nebude anička tvoja, ale moja. A už bol von. Schytil aničku a letel s ňou do svojej diery ďaleko za horami a vrchmi. Janko beží von, hľadá, behá, ale o aničke ani chýru. Neborák nevie, kde sa má obrátiť príde pod bránu a pustí sa do plaču, dobrému srdco nepuklo. Čože plačeš? spýta sa ho olovený tátoš. Ak bude môcť, pomôžem ti, len mi povedz. Ach, tátošík môj, odpovie Janko, drak mi vzal Aničku a neviem, kde ju hľadať a ako ju dostať. Sadni na mňa, povie tátoš, skúsime šťastie a Janko vysadol. Leteli horami dolami, až prišli k studničke, kde naberala vodu do krčiaškov jedna pekná panička. A to bola Anička. Ach, preca som ťa len našiel, povie Janko. Poď, Anička moja, domov. Neberže ma, Janko môj, lebo ťa ten drak zje. Nič proti nemu nepomôžeš, odpovie Anička. No len ty poď, povie Janko. Vzali ju na tátoša a leteli domov. Tu sa krčiašky uderili do vedna, drak vyzrie z diery a zavolá. Choď len, choď! Mám času sa naobedovať. Mám času sa v karty zahrať. Tvojich sto krokov a môj jeden. Už už od brány leteli, keď drak na svojom tátošovi priskočil a len čo povedal. Darúvam ti prvý život. Už chmatol Aničku a zavliekol ju naspäť do diery. Janko pláče na rieka pod bránu. Môj milý strieborný tátošik, poďme skúsiť šťastie a zda ju dostaneme, lebo bez nej nechcem žiť. Darmo sa budeme ustávať, povie na to tátoš. Ale keď chceš, poď. Janko vysadol na tátoša, letel znova k tej studničke, kde našiel Aničku s krčiaškami. Poď, Anička moja, zavolal na ňu. Neberže ma, Janko, lebo ťa ten drak zje. Ale Janko nepočúval na jej reči, vzal ju na tátoša a leteli domov. Krčiašky sa štrnuli, drak vyzrel a zavolal. Choď len, choď, Mám času sa naobedovať. Mám času sa v karty zahrať. Tvojich sto krokov a môj jeden. Už mal tátož hlavu v bráne, keď drak skočil a len čo povedal. Darúvam ti druhý život. Chmatol Aničku a Jankovi zahrozil. Ale ak ťa ešte raz chytím, na kúsky ťa posekám. Janko smutne pozeral na zlatého tátoša pod bránou. Bál sa ho osloviť, ale bez Aničky nechcel žiť. No, Janík, ozve sa zrazu zlatý tátoš. Či by si nemal vôľu dať sa rozsekať? Poď ešte so mnou skúsiť a zda nás len nedohoní, veď ja viem dobre lietať. Janko sadol na tátoša a leteli k studničke, kde Anička naberala do krčiaškov vodu. Poď, Anička moja, zavolal na ňu Janko. Ach, Janík môj, neberže ma, bojím sa, lebo teraz ťa veru drak rozseká na drobné kúsky. No Janko schytil Aničku, krčiašky sa štrngli a drak vyzrel na paprčený z diery. No len choď, mám času sa naobedovať, mám času sa v karty zahrať. Tvojich sto krokov a môj jeden veď ťa ja už mám. Tátošová hriva bola už už v bráne, keď drak skočil, schytil Janka a posekal ho na drobné kúsky. V tom priletia tri havrany čierne ako žúžoľ a jeden začne zobať z Jankovho mesa. Nezobaj, povie najstarší, ale zbieraj, to je ten, ktorého náš otec poslal po čerešne. Hneď začali meso zbierať a skladať. O chvíľu stál pred nimi Janko, sedem ráz krajší ako predtým. Nuž, čože si ty myslíš, keď nášmu otcovi čerešne nehádžeš? Vyčítajú mu, lebo to boli céry kráľa, ktorý poslal Janka na čerešňu. Ani nezhodím, kým nedostanem Aničku, odpovedá Janko. A akože ju dostaneš, povedia Havrany. No veď to, to mi poradte, ak chcete, aby som vášmu otcovi poslal čerešne. Vieš čo? povie najstarší Havran. Choď touto cestou rovno cez vrch, kým neprídeš k domčaku v doline. Býva v ňom Ježibaba, u ktorej sa do služby prihlás. Budeš pásť tri kobily. Za službu si pýtaj konia, ale nie z tých pekných, ktoré ti ukáže. Zober si len toho prašivého v kúte stajne. Je to brat tátoša, čo na ňom chodí drak. Ten ti bude na dobrej pomoci. Ako to povedali, zmizli a Janko šiel, kade mu cestu ukázali. Príde k tomu domčeku a tu vidí plot a na každom kole hlavu len jeden kôl bol ešte prázdny. Janko však vošiel smelo do domčeka. Dobrý deň, stará matka, či by ste ma nevzali do služby? Báveru vezmem, prečo by som ťa nevzala? Budeš len tri kobily pásť, ale tak, aby ti neušli. Ináč ťa zotnem a na ten kôl, ktorý si videl, ti nastoknem hlavu. Dala sa mu najesť, zaviedla ho do maštale a všetko mu poukazovala. Kobylám však pohrozila, aby sa mu dobre skryli. Boli to jej vlastné céry. Janko ráno vysadol na najstaršiu a poď s nimi na pašu. Do poludnia sa mu pekne pásli, ale ako sa najedol a zaspal, kobily zmizli. Pred večerom sa Janko zobudí a o kobilách ani chýru. Behá hore dolu s kantármi, až prišiel k jednému pastierikovi. Čo ľadaš? – spýtuje sa ho pastierik. Ach, kobily mi ušli a moja hlava padne dolu, ak prídem bez nich domov, odpovie Janko. Neboj sa, neprídeš bez nich, len či máš kantáre, povie pastierik. Áno, mám, tu sú, ukázali ich Janko. No, udri s nimi tri razy na tento kopec, hneď ti priskočia. Janko tak urobil, ako byli vyskočili. Naradovaný vysadol na najstaršiu a letel domov. Ježibaba ho už čakala pri vrátach s holým mečom. Veľmi sa čudovala, keď ho videla ísť na kobilách. No, chlap si Janko, povedala. Sadni si a naveteraj sa. Janko šiel do izby a Ježibaba do maštale, kde na miesto obroku do Válova naložila kobilám na chrbát vidlami a ohreblom, že sa mu lepšie neskryli. Na druhý deň zašiel Janko pásť, ale ako zaspal, kobily sa stratili. Našťastie mu i teraz pastierik pomohol, lebo boli zasa skryté pod zemou. Prišiel domov, Ježibaba baba ho chválila, ale kobily ešte väčšmi byla a hrešila. No vy mršiny, veď ste také sprosté, zajtra pridete domov a skriete sa tu, uvidím, či vás nájde. Janko si v izbe s chuťou zajedol, keď Ježibaba baba prišla a takto k nemu prehovorila. Janko, dobrý si ty chlap. Moje kobily budeš pásť ešte jeden deň. Ak ich ustrážiš, dobre ti zaplatím. Ráno sa pobral pásť a ani ich neodzubadlil, ale vždy pri sebe držal, aby mu neušli. Prišiel obed, vyňal si z kapsy chlieb, meso a víno, čo mu každý deň dávala Ježibaba. Ako obeduje, dokrivká k nemu líška, ako by si pýtala žrať. Janko je hodilku z chleba a mesa, vydlabal jamku do zeme a nalial jej aj vína. Líška všetko zhotla, aj z jamôčky sa napila. Janko si priviazal kobily o nohu, vyvalil sa a zaspal. Vstane hore, a po kobylách ani chýru. Hľadá, beha, ale nikde nič, ba ani pastierika nevidí. Ako tak hľadá, pribehne krývajúca líška a povie mu. Čože hľadáš, Janko? Kobily mi ušli a nemôžem ich nájsť. Tie tu darmo hľadáš. Doma sú, baba ich premenila na vajcia a sama na nich sedí ako kvočka. Ale neboj sa, Dostaneme ich. Kým ja budem naháňať starú, ty vynosíš vajcia na túto lúku. Už mi tá stará baba jednu nohu zlomila, ale nedbám, čo mi aj druhú poláme, musím ti pomôcť. A tak sa stalo. Janko vynosil vajcia a tie sa hned na kobily premenili. Sadol na najmladšiu a šibal domov. Ježi baba ho pochválila, dala mu dobrú večeru a ráno ho odviedla do maštale, aby si za vernú službu vybral konia, ktorý sa mu páči. Boli tam paripy ako levy, ale on nechcela ani jednu. Až napokon zazrie v kúte chudého, prašivého konia, ktorý ledvaže na nohách stál. Tohoto chcem, stará matka. Ach, na čože by ti ten bol? Prídeš tak, kde do blata, tam sa s tebou zvalí a viac ti nevstane. Janko si ho však odviazal, sadol naň a šiel krývajúc dolinou, až prišiel do jednej mláky. Tu ani hnúť, koník zastal a keď ho začal byť, hodil sa do blata. Zostaň kde chceš, povie Janko a poberal sa ďalej. Ale tátož naň ho zavolal. Janko, Janko, vráť, sa vráť. Janko sa obzrie, a na miesto prašivého konia vidí stáť pri mláke pekného tátoša. No kdeže pôjdeme, Janko? povie tátoš. Len k mojej Aničke, len po moju Aničku, odpovie Janko. A akože pôjdeme, či ako vietor, či ako voda? Len tak, aby si neublížil ani sebe, ani mne. Leteli ponad hory a doly, až zastali pri studničke, kde Anička naberala vodu. Poď, Anička moja, buď dnes alebo nikdy, už ťa ja raz vyslobodím, povie Janko. Ach, Janíčok, neberže ma, berú ťa ten drak znova poseká alebo zje. Poseká, neposeká, zje, nezje, len ty poď. Sadli obaja na tátoša, krčiašky štrngli o seba a drak vyzrie z diery a nahnevaný zreve. Mám času sa naobedovať. Mám času sa v karty zahrať. Tvojich sto krokov a môj jeden. Veď ty sem viac neprídeš. Hej, nemáš času obedovať, zvolá drakov tátoš. Len poď a sadaj. Tu drak vysadol, ale letel za nimi. Drakov tátoš dlho naháňal Jankovho tátoša, až ich začal dostihovať. Tu zavolá Jankov tátoš drakovmu. Nenaháňaj, brat, brata, radšej zhoď draka dolu. Hneď bol drak dolu a rozlial sa na kolomaš. Druhý tátoš vzal potom Aničku na seba a tak doleteli obaja do Aničkinho paláca. Ako prišli do paláca, Naradovaný Janko bežal k stromu, natrhal čerešne a hodil ich dolu. Ako z nich chorý kráľ pár zjedol, v pokoji skonal. Janko však so svojou aničkou žili už potom v radosti, nosievali sa na tátošoch a možno sa na nich nosia až dodnes, ak nepomreli. Ďakujem, že ste si vypočuli túto rozprávku. Ak sa vám moja nahrávka páčila, dajte mi like a prihláste sa na odber. Ďakujem pekne.